damn, son. Isn't that enough? Čau, čau, zdravím vás, Barbar u mojho dalšího videa. A tentokrát tu máme opět Smite. A dneska tu máme nějaký super mod, nějaký Moto D. Tak jdeme to zkusit. A ještě bych na to povedat, že další video potom bude Minecraft a to bude také velké překvapení pre vás, takže asi sa máte na čo tešiť. Ja som teraz točil Minecraft, len sa mi to tam nejako moc nedarilo a v ďalšom videu uvidíte také veľké prekvapenie na Minecraft, takže asi tak. Tak okej. Okay. A zistil som zadže toho Lokeť. A všetci sme tu Lokiášovia, takže to bude docela sranda, okej. Okay. Ja si kúpim ho, nebo nic nekúpim, lebo nemám len to. To bude sakra nepríjemné. O, už ide. Jo. A prst blad, bitches. To jsem dal ještě toho opečkara, ne? Ten. Sám mi dal, že hej. To, o kterém jsem vám hovoril, to je ten skill. Taký, no nevadí. Tak, boom. A teraz jsem pozeral, se koná súťaž v... Jak se to volá? Súťaž v Smite. A výherca dostane 600 000 dolárov, tak tam bylo napísané. Ale mne to za nějak extra moc, nevím, jaký je v tom figel. Ale 600 000 je podle mě docela pekná suma. Ty vole, to vyhrát 600 000 dolarů, tak to by bylo fakt super. To by bylo epic, ale nemám tým, nemám se jak dostat, ještě nesem ani level 30, takže nejako extra, tak prostě nemůžem jít do toho líž. A nemůžem expit svůj účet, takže asi tak. Čo Lokiáš, no pojď Lokiáš. A ah, sakra, jsem kecal. Mrt! Ty šťastlivec! Motherfuckers! OK. Já si idem pre jungle, tak tam teda něco bude, že ano? To pozrieme. Ani prd. OK. Já to tam takto cez jungle, cez zad. Ono, že si ma nikdo nevšimne. OK. To si ma nikdo nevšiml. Ah, fucking hell! OK. Bastard! Ten si ma všiml. Nikdo ma nedostane. Oh hell no, bitches. OK. The fuck, ten ma vylekal. Ten ma fakt vylekal. Hovno! Krutý písek. A jsem mrtvý. Já jsem prostě počítal s tím, že zomrem a já jsem dal jednoho. Já jsem věděl, že jsem dal jednoho, protože já být skilla, já být dobrá skilla. A naši balankého jsem si zmenil i damage, čiže teraz mám o dost lepší damage. Teď jsem si kupoval hned na začátek úplnou blbost, protože to mi nedávalo damage, to mi dávalo iba attack speed a movement speed. A to prakticky je nepotřebné, lebo šibalanké automaticky levelmi. Ide dost rychlo s movement speedom a attack speedom. Takže asi tak. Bastardi. Mrdlikať. Mal by som utekať, pretože na mňa skočí nejaký Lokiáš. A za čo dostávame? No, je to také vyrovnané, no. Je tam Loki. To je bastardský svinia. Ten to vychytal, ten. Prostě utekl. To fakt ale mají extra speedy a nestíhám jít za nimi. Já si jdem pre speed, ne jungle. Jen si dobijem one. Kupím si nějakou, nekupím si nič, protože na nič nemám. Super. A už mám, OK. Nemáme nějaký ten lifesteal, protože... No jasné, 4 versus 5, no tak to je super. Hned ho reportneme potom. Vlastně kam jdem, tu je one. What the fuck, ale no tak. Hem, ten šmejt. Já ho viděl. Já ho viděl. To je bastard. Ale no tak. What the fuck? Tam byli ty piči. Jak mohl to prežít, jak já jsem ho sekal, ale já jsem nedával damage. To je nasrat. No dobré, dal ho.
Super, super. Tak, OK. Co ty šmej, ty jdem ti pomoct. Nasrát! Sparta bitches! Hen, hen! Kos! Ty vole, Henko, komu ostalo života? Tak to hej. Já to kašlem, dáme paní, já... failujem posledné čas. V poslednom čase dost failujem, ty vole. A fakt extrémně. Uhni, čurák. Asi na chvilku pauzu od smajku. To by docela asi bodlo. To by bodlo. Mrt. OK. Zvedal jsem ho. Teraz dajú zase mňa. Fucking hell. A mám tu nejvíc zabití, ale tak je to aj úmrtí. Cool, ne? Surrender. Boha, to ještě dá vyhrať. Uhu! Yeah, I'm a great. OK. Ja, ale som ty bastardský čurák. OK. Nasrat. A je, musíme pomáhat, ano, nažití mu. Superkulovému. Jdeme, utekaj, utekaj. Dobré, dobré. Zatím to nevyrovnáváme, ale dá se to. Oni nehávají jít do našeho oného. Fakt idioti ty naši. I'm over here. Nevíš to ti to čo ty čura? Ten Loki fakt divno seka. OK. Sanda by to bolo, keby som to teraz zone. Za nejakého tanka, to by bola sranda. Fakt extrém. Ole. To je všetko smiešné ako ona. Ale sere ma tak hovaro ináč, ty vole. A tento tu má 7 kuštírom, zastraný šmejt. Prečo furt klikám na blbosti? Ježiši, ja som kresný. Prečo klikám na dvojku? Mrt. What the fuck? Ten snub je fakt opäť škárský kretén. No povedaj niečo iného, kašlem na to, že nebudem nadávať, som spovedal takto. To som Spartan. Dobre. A furt prehrávame. Čo bude o stopku, čo budeme prehrávať. Super, čo? To sa mi ľúbi tohle. To sa mi fakt extrémne ľúbi. Jaký máme snobský tým. Super, super. Vole, to opäť je proste, nemáte šancu niekoho zabiť. To fakt sa má zrazu spíť. Nasrad už tým snubom. Vole, snub, kto tu hrá? Cool. Cool, bitches. OK. Super. Já jsem to nejlepší ty bastard. Jde po mně? Víte, co si o tom myslím, že nasrát, ty vole už. Také malé životy im ostávajú a ich nejde zabiť proste, to je Kali, keď má ultinu. Hen, a zase. Ja to môžem srať, ja nič nebudem prať. Kašlem na túto robotu,
Pretože furt dostávam na riť. Cool. Tam je nejaký šmejt. Je tam? Ja sa neviem ani trafiť, ty kokso. Nasrad na vás. O, hen čo tu je? Á, vyžeral som. Čo? Ty vole. Sranda. Super. Dostaneme na anál, ja dám surrender a dostanem za to extrémne body. To bude sranda, všetci jest, bitches, povinne. Keď dám ja surrender musia dať všetci, pretože ja som skill a všetci idú podľa mňa, že áno, pretože ja udávam štýl, bitches. Aj keď som fucking hell. OK, takže to je asi tak všetko z tohto partu. Neviem, koľka ty na smite. A je to ďalšia prehra, čo som ani nepredpokladal, že bude výhra. Takže počkaj, ja sa schválne idem pozrieť na moje výsledky. Máme tu... Dosť failím teraz v poslednom čase, neviem prečo. Mám tu win, prečo to není s tým lokím, to neviem. Win, lose, oh shit. Holy shit. Tuto boli zlaté časy, keď som poväčšinou vyhrával. A to skoro, aké som mával. Ach. Ja chcem spátky svoje časy. Keď nikde som to mal fakt epický fail. No nič, takže... To je všetko z tohto partu na Smite. Ak sa vám video páčilo, tak nezabudnite samozrejme podporiť palcom hore, komentárom, lajkom, to už som povedal, že palec hore, like, to je to isté. A ja sa s vami lúčim a čus!